Dobre. Ahojte, vítajte v YouTube kanáli CNC Frezár. Dneska si dáme špeciálne videjko. Ukážem vám firmu, v ktorej pracujem. Firma sa volá po majiteľovi a to je Tomáš Rixos, takže poďme na to. Ukážem vám nejaké strojové vybavenie, ktoré tu máme. Takže teraz sme v prvej miestnosti. Toto je drôtová rezačka na riadiacom systéme Fanuc. Bližšie vám napíšem potom v popise videa presne, čo to je za stroj. To tam nedám, ale to nevadí. Ideme ďalej pozrieť, aké tu máme stroje. Poďme. No ďalej tu máme tento stroj, to je Yushin 2216. To je stroj od Tajvancov. Je to stroj od Tajvancov. No, určite ho dôverne poznáte z mojich videí, takže môžete sa pozrieť táto bližšia naň. Má riadiaci systém Fanuc tiež. No iba ďalej. Tu sú všetko staršie konvenčné stroje bývalého Československa, takže sa môžeme pozrieť na ne, sú tu väčšinou sústruhy. Tu robí Joži, nástrojár, to je jeho miesto. Začneme od toho najmenšieho sústruhu. To je takýto maličký sústruh, ale to je len taký hračkársky, možno na fušky, ale viac nie. No, toto je najznámejší sústruh bývalo Československa, bez ktorého sa žiadny podnik nezaobíde. Poriadny. Je tu 18, SV18. Takže pozrime sa naň. Toto logo som už niekde videl, ale nepamätám si, kde to bolo. Ideme ďalej. Toto je 40-ka sústruh. Toto je 80-ka. Na nej som robil vo voľakedajšej firme asi 10 rokov. No a toto je 50-ka, posledný sústruh, ktorý máme. Je tu ešte píla. No tu je segmentová brúska. Taká väčšia. A tu je tiež taká staršia fréza. No teraz pôjdeme dozadu a tam si ukážeme jednu horizontku, ktorá tiež k nám patrí, ale je o kus ďalej. Takže poďme na to. Takže ešte tento stroj patrí do našej firmy, je tu horizontka 90-ka. No, to je všetko, môžeme ísť zase naspäť. Tu je CNC opracovanie. Máme tu takéto mašinky pomocné. Tepelný upínač Heimer a náš najnovší merač, to je EZZ, to je nameranie nástrojov. Čo? No, máme tu dva rovnaké stroje, jeden menší, jeden väčší, toto je menší stroj, je to Pinnacle
VMC 650, riadiaci systém a Fanuc. A tu je VMC 1270. A tu je VMC 1270. Ten má riadiaci systém Heidenhain 640. Ostáva nám už len posledný stroj a ten je za týmto múrom. Je veľmi divoký stroj, na tom stroji už robilo veľa ľudí a jediný jeden ho dokázal skrotiť, ten je momentálne za kamerou. Za tento múr sa bojí vkročiť aj sám majster, sám šéf. Takže robili sa tam rôzne veci a nie vždy to dobre skončilo. Takže práve preto tento múr voláme múr nárekov. Takže poďme potichučky sa pozrieť, či tam sa niečo nedeje. Chvála Bohu, je všetko tu v poriadku, takže predstavím vám stroj Sanko. Je to 100 a je takýto starý riadiaci systém Fanuc na ňom. Takýto starý systém je na ňom. A funguje v podstate program cez tento kábel, ktorý je napojený do počítača a ten vysiela program a v reálnom čase funguje ten stroj. Takže to boli asi všetky stroje, ktoré som vám chcel ukázať. Ideme sem, vrátili sme sa vlastne na začiatok. Takže ďakujem vám za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber a čaute na budúce.